Z môjho prvého videa o výcviku psa, ale nebudeme to cvičiť psa, ale ukážem vám niečo zaujímavé, čo som si vytvorila z rotika, aj taký náramok z rotika. Ukážem vám nejaké pomôcky, ktoré budete potrebovať tiež ku psovi na výcvik jeho, čo používam ja niekedy, ale ešte ani raz som nepoužívala, to vám potom ukážem. To vám aj vysvetlím, že na čo to je a či som to používala alebo nie a či je to mojou prácou osvedčené. Takže ukážem vám taký drotikový stromček, na ktorom mám náramok a na tom náramku je napísané mám rada psy. Takto nejak, počkajte. Mám rada psy. A tam som si ho preto zavesila, lebo sa mi hrozne ľúbi ten náramok a som si ho vyrobila sama. A nám si budem tiež niekedy zavesovať na ten stromček takú píšťalku do včínskej ľadovej jaskyne. A treba si tam ešte môžem zavesiť kliker a také menšie veci, ktoré sa tam zmestia ešte, jak tam budem mať aj gumičky, keď budem potrebovať aj niečo. Druhé, na pomoc výcviku, budeme tiež potrebovať nejakú vodu striekacú, treba hadicu alebo vodu, takú z fľašky, ktorá má takýto otvor, ktorá vie aj ostriekať. Takže to je na výcvik psa, že keď pes spraví dobre, treba si sadne, láhne a poviete, že postav sa a strknete mu do papule trocha vody a on vie, že to spravil dobre, ak je na to naučený. A keď mu nestrknete a poviete hore, tak on vie, že to spravil zle. Druhou pomôckou je pišťalka alebo aj kliker, ale pišťalka je na to, lebo keď chceme psa privolať, tak ňou ho môžeme privolať. A je aj taká psia, že ktorú počujú iba psi, ale ľudia nie. Kliker je na to, ja použijem teraz šišku akože, kliker je na to, že zmačknete ho a ten pes vie, že keď spraví niečo dobré, tak vie, že to spraví úplne fantasticky a za to odmetíte granulkou alebo pamoskami. A keď mu nekliknete tým klikrom, tak on vie, že to spravil zle, ak je ten pes na to naučený. V tomto mám granulky a teraz v tom mám kamienky, lebo som si našla ako pekné, teraz v tvare srdiečka, také iné. Ale budem tam mať aj tak ďalšie granulky. To som si kúpila na Spišskom hrade. Ale je to dobré na tie granulky, že sa ich tam zmestí trocha veľa, ale môžeme na to vyrobiť aj kryt z keramiky. Takže je to pritom aj osvedčené dobre. Alebo môžem si do toho dať aj ten stromček, aby to bolo krajšie. Takže ďakujem vám, že ste ma kúkali. A ďakujeme za spoluprácu Mike Štefánkovej, ktorá bude mi pomáhať pri nejakých iných videách. A som rada, že aj ja jej môžem pomáhať. A ďakujem, že ste ma pozerali. A ďakujem za vašu pozornosť. Takže ahojte a teším sa na ďalšie video.